Čo na mysli? Ja neviem. Ja vôbec. Nemám najbizarnejšiu zákazku. Mám najbizarnejších, Mal som klientov, pre ktorých som vytváral komplet produktové rády a ktorí mi nezaplatili. OK. To boli bizáry. Hej, proste, keď zrobíš mesiac a pol, si na tom závislý, dohodneš sa na sume, vyprodukuješ produktovú radu, komplet, celú, s logom, s brandom, so všetkým, 40 produktov, s dizajnom, s packagingom, so všetkým. Všetko sa to vyrobí. Príde to na Slovensko, všetko sa predá a majiteľ ti povie, že ti nezaplatí, lebo to nebolo dobre. Hej. Klasický slovenský podnikateľizmus. Tradičné slovenské, hej. Čiže to nie sú bizáry, to sú proste, že dopy a vypadni. Potom som ho stretol, som myslel, že ho skopnem zo schodov. Ale pán podnikateľ, mám apartmány a tak ďalej v tej dnešnej dobe a je to veľký podnikateľ. Čiže sú všelijakí ľudia, problém je o tom, že v dnešnej dobe si radšej poviem, že vôbec to nerobím. Ale ja som sa vtedy snažil brať každú zakázku, lebo však bolo dôležité, že by som zarobil peniaze na život. Keďže podnikám, ja som nerobil, nebol som zamestnaný ja ešte vo svojom živote. Keď som bol, tak možno 2 mesiace, 3. Bol som 3 mesiace počas prerušenia štúdia a potom už so mnou chceli vydrbávať klasicky, že buď na úrade a my ti budeme platiť na ruku. To je také podnikateľské baroko. Všade to tak fungovalo, možno to niekde aj funguje teraz. No ale ja som nikdy nebol taký, že by som pracoval vo firme, zamestnaný, pravidelne 8-hodinový čas. Stále som dával tým firmám viac. Ale len kvôli tomu, že som sa chcel učiť. Že som samouk, že stále sa snažím sa naučiť niečo viac, ako ostatní. Super. Akože za mňa dostatočne vyčerpávajúce na ten úvod zatiaľ. Potom, keď to pozrieme potom, tak akože si myslím, že asi natočíme ešte dačo ďalšie. Asi to vymažem.